kyčine neskoro v noci všetkých priaznivcov kvízovania. Áno, máme za sebou včerajšiu náročnú noc, no ale to nie je dôvod preto, aby sme dnes nekvízovali opäť. Dúfam, že ste už pri sile, dúfam, že ste to už prekonali, tú včerajšiu náročnú noc, pretože ja to mám pre vás pripravených 200 eur. 200 eur hneď a zaraz pre jedného z mojich hráčov, pre niekoho, kto sa so mnou pohrá. A ja vám už prezradím, čo napriek tomu, že to ešte nie je na televíznej obrazovke, zahráme si písmenový koktejl. Budeme hľadať názov jedného slova, a respektíve jedno slovo. Takže B, Y, R, V, A, S, E, P, K, O, B, Z. Čo by to mohlo byť? Ktoré je to jedno slovo, ktoré má minimálne 3 písmenka, maximálne všetky písmenka, takže ako sa tak na to pozerám, maximálne by to malo byť 12 písmen. Dobre, 3 až 12 písmen, menej niekedy viac, takže skúsme to tak nejak sklobiť, aby to bolo za 200 eur. Samozrejme, na čom trvám, z čoho neupúšťam, je, že musí sa jednať o slovíčko spisovné, gramaticky správne, no a pochopiteľne malo by to byť aj jedno slovenské slovíčko, takže hop šup, ideme do toho, už aby tu bol ten môj výherca. Telefónne čísielko funguje, kto neverí, vyskúša to, a ten, kto verí, vyskúša to takisto, pretože iba vďaka vytočeniu tohto telefónneho čísielka sa môžete dopracovať k 200 eurám. 0900 712 700. S písmem vytvorte jedno slovo. Jasné zadanie, takže očakávam tu už jednu jasnú odpoveď. Jedno slovíčko. Ako vidíte, tabula je za mnou, to znamená, je to neklamným znakom toho, že mienim odpovede, ktoré tu dnes odznejú a náhodou nebudú správne zapisovať na túto tabulu. Zatiaľ tu neodznel ešte ani jeden tip, takže máte naozaj voľné pole pôsobenia. Ktokoľvek tu môže byť teraz so mnou a môže tu odznieť to jedno slovo. Takže nech sa páči, kto to bude, kto sa odhodlá ako prvý, zapojí sa do tejto hry a dopracuje sa k tomuto slovu. Milí priatelia, linka je voľná, hor sa do toho. Ja si uvedomujem, je neskoro v noci, ste unavení, ste možno viac unavení ako bežne. A ja beriem do úvahy, čo všetko máte za sebou predchádzajúci deň, predchádzajúcu noc, ale aj tak tu chcem dnes odovzdať 200 eur. A viete prečo? No, mojim hlavným dôvodom je, že hovorí sa ako na nový rok, tak po celý rok, takže ak ja dnes neodovzdám tieto peniažky, mám tomu rozumieť tak, že celý rok tu nebudú odovzdávané žiadne peniažky. No tak to určite nie, to sa mi nepozdáva, takúto variantu neberiem, takže chcem tu mať toho svojho hráča. Možno tu budeme mať aj nejakých nových hráčov, pretože my sme hrávali akčnú výhru ráno, no ale teraz sme si ju dali v noci, takže možno aj hráči, ktorí skoro ráno nemôžu, neskoro v noci, môžu. Nech sa páči, dnes je tu akčná výhra pre vás, hľadáme jedno slovo, jedno jediné slovo, môže to byť v podstate čokoľvek, meno, mesto, zviera, vec, ja to nebudem bližšie špecifikovať. Čo by som vám ale bližšie poradila, povedala je, že práve teraz máme voľnú linku k dispozícii. Takže kto sa odhodlá? Kto sa pozrie na tieto písmenka B, Y, R, V, A, S, E, P, K, O, B, Z a pokusí sa dopracovať k tomuto jednému slovu. Naozaj jedno jediné slovo je to, čo stojí medzi vami a 200 eurami. Každý pracujúci mi dá určite za pravdu, že zarobiť si takých 200 eur je dosť komplikovanou záležitosťou. Trvá to hodiny, dni, týždne, mesiace. Mesiace dúfam, že nie, ale myslím si, že tie týždne to môžem pokojne povedať. A dnes tu to máte veľmi rýchlo, ľahko, jednoducho. Tak. A áno, áno, priatelia, ako na nový rok, tak po celý rok, takže berte do úvahy, že ak tu dnes neodovzdám 200 eur, no tak potom celý rok nebudem odovzdávať peniažky. Takže dnes sa rozhodnite, toto je na vás dnes, či tu budú sa odovzdávať peniažky, alebo sa tu nebudú odovzdávať peniažky. Každopádne dnes by sa mali, áno, dnes by sa určite mali 1. januára. Je to vlastne štátny sviatok, no a čo keby sme ho oslávili aj týmto štýlom? Chcem tu už mať nejakého svojho hráča.
Ja viem, je možné, že naši verní hráči, diváci ani nevedia o tom, že my už akčnú výhru štartujeme, dalo by sa povedať o niečo neskôr, dalo by sa povedať, že aj o niečo skôr, pretože nemusíte čakať až do rána, ale máte to tu už teraz v noci. Hľadáme jedno slovo. Ktoré slovo by to mohlo byť? Jedno jediné slovíčko a máte to za 200 eur. Priatelia, nechcem na vás naliehať, ale bolo by obrovským hriechom do neba volajúcim nechať tu ja aj týchto 200 eur. Kto sa toho chopí? Nebudem zvyšovať 200 eur, pretože 200 eur to je už samo o sebe tak lákavý peniaz, že naozaj tam už nemusím pridávať ani euro navyše, ani cen navyše. Za 200 eur by sme sa tu mali pobiť. Tu sa strhne krvavá bitka, krvavý súboj. Ak sa tu nájdú nejakí tí hráči, lebo ja uznávam, je neskoro v noci, naši hráči nevedia o tom, že je tu akčná výhra. Ak nás vy teraz sledujete, dobrá správa pre vás, pretože ste pravdepodobne ten jeden jediný, ktorý možno náhodou na to došiel, že akčná výhra sa už začína v inom čase, je tu a hrá. Hrajte. Ak ste nikdy nevyhrali, tak dnes. Ja si myslím, že dnes určite prelomíte tie ľady, pretože tam, kde nie je konkurencia, no tak tam je jasná výhra pre vás. Čo je to slovo, ktoré sa nachádza v tejto obáločke? No a ja som hovorila režii, že nemuseli by byť takí krutí, že možno nejaká tá pomôcička by pomohla našim hráčom. A pomôžeme. Pomôžeme, ale neskôr pomôžeme. Zatiaľ to ešte nebudeme znásilňovať, všetko má svoj čas. No, tak... Dobre, takže odpoveď. Jedna jediná odpoveď, jedno jediné slovo. Čo to bude? Skúsme sa zamyslieť. Prečítajte si tie písmenka od hora dole, z dola nahor, z ľava doprava, z prava doľava. A možno vás niečo napadne. Ja si myslím, že každého Slováka by pri pohľade na tieto písmenka malo niečo napadnúť. Nehovorím, že vás musí napadnúť 10, 20 slov. Absolútne stačí, ak vás napadne jedno slovo. Jedno jediné slovo a môže to mať hodnotu 200 eur. Naozaj nehovorte si, že ja to neviem, ja to nezvládnem. A prečo nie? Prečo by ste to dnes večer nezvládli akurát vy? Konkurencia, myslím si, že nie je veľká. To môžem určite povedať. Pretože takto neskoro v noci mnohí hráči sa už pobrali spať, ale vy ste tu, ešte stále ste tu, sledujete, no a možno aj hráte. Ak sledujete, určite nezostávajte iba pri tom sledovaní, ale zapojte sa, vyťukajte to telefónne čísielko 0900 712 700, hráme o 200 eur. A čo je dobrá správa je, že zostalo nám to naše staré známe telefónne čísielko, takže nemusíme nič špekulovať, žiadne zbytočné otázky. A kam mám volať, na aké číslo, kam sa dovolám, ako to bude prebiehať. Všetko to, čo doteraz, to všetko platí, je to absolútne v poriadku, aj to čísielko, jedine... Chcela som povedať nová hra, ale dokonca ani toto sa novou hrou nedá nazvať, pretože je to starý známy písmenový koktejl. A zdá len toto slovíčko je nové. Toto je slovíčko, ktoré sme tu pravdepodobne ešte nemali, takže skúste mi ho povedať. Aké je to slovo? BYRBASEPKOBZ. Voľná linka, voda na mlyn. Kedykoľvek sa rozhodnete, môžete tu byť so mnou a môže týchto 200 eur skončiť práve a len vo vašich rukách. Stačí k tomu štipka odhodlania. Haló, haló, dobrý večer, koho vítam? Dobrý večer. Áno, nech sa páči, správna odpoveď je? Ryba. Ryba, veľmi dobrý tip, takže zapíšeme si ho na tabulu, lebo napriek tomu, že je to veľmi dobrý tip, ešte to nie je úplne ono. Výborne, takže páči sa mi, že náš hráč sa držal absolútne pravidiel, ktoré boli stanovené. Minimálne 3 písmenka, maximálne môžeme použiť samozrejme všetky písmenka, to znamená 12 písmen, ale ako sa hovorí, menej je niekedy viac. Ja si myslím, že bude to platiť aj v tomto dnešnom prípade. Je to možné, že nebude použitých všetkých 12 písmen. Inak, mimochodom, ak by to niekoho zaujímalo, to slovíčko sa nachádza už v tejto obálke, no ale pokiaľ ho nepoviete vy, tak ja ho nepoviem. A pokiaľ ho nepoviete vy,
tak ja neodovzdám 200 eur. Áno, presne tak, ako tu bol tento náš hráč, môžete tu byť aj vy. Môžete využiť túto voľnú linku. Zatiaľ je to len šanca, ktorá sa vám ponúka, no ale bola by som rada, ak by niekto túto šancu premenil na finančné prostriedky. 200 eur. Priatelia, ako vidíte, ja túto sumičku veľmi nenavyšujem. A dôvodom je to, že sa jedná o veľmi jednoduché slovo. Ak by to bolo niečo komplikované, dobre, môžeme si dať aj inú sumičku, ale za toto jednoduché slovo nemôžem viac ako 200 eur ponúknuť. Už 200 eur je určitým spôsobom nacenenie tohto slovíčka. Takže čo to bude? A z mojich skúseností viem, že mnohí hráči sa sťažujú na to, veľa peňazí, ťažká hra, radšej by mali menej peňazí, jednoduchšiu hru. Takže dnes večer to tu máme. Je to veľmi jednoduché. Hľadáme jedno slovo. BYRVASEPKOBZ. Čo by to mohlo byť? Ktoré je to jedno slovo? Kto mi to už povie? Už by to tu mohlo byť. Špekulujeme nad tým dosť dlho. Neviem. Vyšpekulovali sme niečo. Dopracovali sme sa k niečomu. Ak už niečo máte, sem sa s tým. Ryba. Veľmi dobrý tip. Bohužiaľ, nie je to ešte to, čo sa nachádza v tejto obálke. To znamená, že ja som to zapísala na čiernu listinu. Ak vás v tomto momente niečo napadlo, najprv si to overte, či to už nemáme na tabuli, či to už nepovedal niekto pred vami. Priatelia, takže. A teraz vám poviem takú veľkú, obrovskú pomôcku. My hľadáme názov jedného zvieratka. Áno, šokujúco, je to jedno zvieratko. Takže dáme si taký malý podnadpis. Zviera. No a v tejto chvíli už situácia začína byť vážna. Ak sme sa tu doteraz zabávali, no tak teraz už je koniec všetkej zábave, pretože my vieme, že sa jedná o zviera. A pokiaľ sa jedná o zviera, tak nie je veľa možností. Toto zvieratko má minimálne 3 písmená. Maximálne môžeme použiť všetky písmená, to znamená 12 písmen. Áno, môže sa to pohybovať kdekoľvek v rámci týchto mantinelov. 3 až 12. Čo vieme ďalej je, že ryba to nie je. V tejto chvíli musím pochváliť nášho prvého hráča, pretože veľmi presne to odhadol. Napriek tomu, že tu táto pomôcka ešte nebola, tak náš prvý hráč mi už nadiktoval názov jedného zvieratka. Takže klobúk dole, bohužiaľ 200 eur za toto zvieratko nemôžem odovstať. Niečo iné. Napadlo niekoho ešte nejaké iné zvieratko? Dokážete z týchto písmen vytvoriť ešte niečo, čo tu neodznelo? Lebo ak áno, tak je tu pravdepodobnosť, dokonca by som povedala, hraničiaca s istotou, že týchto 200 eur poputuje práve k vám. Tak ako? Špekulujete? Alebo už hľadáte telefón, beháte po byte, nepodaj ste už o krôčik ďalej a ťukáte do toho telefónu. 0900 712 700. No ak áno, tak ste na najlepšej ceste byť tu so mnou v štúdiu. A nemusíme byť Einsteinom na to, aby sme sa dovtípili, že takto neskoro v noci je konkurencia naozaj obmedzená. To je voda na mlyn pre vás, pretože veľmi jednoducho sa môžete ocitnúť tu u mňa, v štúdiu. A ešte jednoduchšie sa môžete dopracovať ku krásnym 200 eurám. Takže kto? Otázka je, kto to bude? A kedy? Samozrejme teraz. Správny čas, správne miesto, veľmi dôležité. No ale tomu ste vy porozumeli, pretože vy ste v správnom čase na správnom mieste. Máme tu hru pod názvom písmenový koktejl. A tento náš koktejlik dnes obsahuje 12 písmen. Samozrejme, namixujte si ho akokoľvek chcete, no ale použite minimálne 3 písmenka, maximálne všetkých 12. No a pokúste sa, aby to vaše namixované slovíčko bol názov jedného zvieratka, aby to bolo samozrejme slovíčko slovenské, spisovné, gramaticky správne. To znamená, že ryba, napríklad ryba je veľmi správna.
Ale ak by sme tam mali mäkké jíčko a vy by ste mi nadiktovali ryba, no tak bohužiaľ, to by asi nebolo ono. Takže skúsme sa držať presne a striktne toho, čo máme na televíznej obrazovke. Ak tam nemáme dlžeň, nepridávajme dlžeň. Nič nepridávajme, nič neuberajme. Haló, haló, dobrý večer. Kto je na linke? Koho vítam? Dobrý deň, tu je Mária. Majka, čo by to mohlo byť? Zebra? Zebra. Zebra. Zebra, to bol dobrý tip, to ma normálne potešilo, že bude to ono, ale nie, zatiaľ ešte to nie je ono. Každopádne zebra si určite zaslúži miesto na tejto tabuli. A ja som príjemne prekvapená z mojich hráčov, pretože ja som sa obávala, že to budú už také hlasy tesne pred zaspatím, ale toto sú naozaj hlasy prebratých hráčov, ktorí, neviem, či už sú na polceste do práce, alebo čo sa deje, ale títo hráči teda vôbec neznejú ako tesne pred zaspatím. Dobre, ja si myslím, že dnes je tu naozaj obrovský potenciál a že niekto z mojich hráčov si zarobí 200 eur. Názov jedného zvieratka, ryba, zebra, to nie je. Ale ak vás nebodaj, napadlo ešte niečo ďalšie, niečo, čo ešte nikoho nenapadlo, alebo aj keď to niekoho napadlo, nikto to nezavolal, obšup, už aby to tu bolo v štúdiu. Malá kontrola, áno, kontrola prebehla úspešne, takže potvrdzujem, nachádza sa tam tá odpoveď. No a teraz, keď to už máme notársky overené, teda, no, notársky nie, ale odo mňa overené, tak môžeme pokračovať v tej hre. Niečo vás napadlo? Pozriete sa na tabulu. Aha, je to niečo iné ako ryba a zebra? Dobre, tak v tom prípade má zmysel mi to telefonovať. Ak je to ryba alebo zebra, to, čo vás napadlo, rovno vás zabrzdím. Vráťme sa radšej z kratšej cesty. To tu už odznelo, takže to mi skúste už nediktovať. Samozrejme, to zvieratko to musí byť. Ak vás napadlo aj niečo iné, lebo samozrejme, dajú sa vytvoriť aj iné slova z týchto písmen. To je síce fajn, všetko pekné, OK, ale nevolajte mi to. Ušetrite si radšej ten jeden telefonát, tie peniažky a zavolajte mi, až keď vás napadne názov nejakého zvieratka. Jedno zvieratko, ktoré má hodnotu 200 eur. Čo by to mohlo byť? Ktoré zvieratko by mohlo mať dnes večer takúto obrovskú hodnotu? A možno tu máme nejakých hráčov, pre ktorých sú zvieratka, ich miláčikmi, milujú zvieratka, chodia do zoologickej záhrady, možno doma majú nejaké zvieratka. Tak teraz, milovníci zvierat, pospomínajte si na všetky možné, aké poznáte, ale hlavne na tie, ktoré dokážete poskladať z týchto písmen. B, Y, R, V, A, S, E, P, K, O, B, Z. Haló, haló, dobrý večer, kto je na linke, koho vítam? Zdravím, to je Ferry. Ferry, a čo by to mohlo byť? Bík. Bík. A Ferry, bík to nemôže byť. Ja som teraz upozorňovala, dávajme si pozor na také záležitosti, ako mekčenie, dlžne, bík, tam je dlhé i. Ale dobre, zapíšeme si na tabulu, naznačíme si, kde tam nastala tá chybička. Ale ja som dobrá teta, takže nebudem túto chybičku rozmazávať. Proste vloudila sa chybička. Tak Ferry sa opraví a skúsi niečo iné. Povie mi názov nejakého iného zvieratka. Odovzdám mu 200 eur. Ja som nerozumela. Asi radšej nechcem. Hodnotná informácia. Dobre, takže poďme ďalej. Poďme ďalej. No. 200 eur. Ja som dobre povedala, nerozmazávajme to. 0900 712 700. Hľadáme názov jedného zvieratka. Ja som tu už dávno nemala moju kamarátku. Luizu. Nebude Luiza. Luisa, ktorá ľúbi editora a jeho peniaze. Áno. Dobre.
Jaj, dobre, priatelia, oplatí sa ísť do toho, jedná sa o 200 eur. A určite áno, kto tu bude so mnou, kto do toho ide, kto vyťukáva 0900 712 700. Takže Ferry, Majka, potom tu bol ešte jeden hráč, ale čuduj sa svete, zatiaľ ani od jedného z nich neodznela správna odpoveď. Zatiaľ som týchto 200 eur neodovzdala, ale ako vidíte, neberiem to nejak tragicky, no bože môj, tak raz sa nepodarilo, podarí sa druhýkrát. Haló, haló, dobrý večer, koho vítam? Dobrý večer. Áno. Jano. Janko, čo by to mohlo byť? Koza. Kobra. Koza. Koza. Dobre, tak koza to nie je. Ja som dnes naozaj dobrá teta, pretože ja už som zase niečo povedala. No nevadí, pokračujeme ďalej. 0900 712 700. S písmen tvoríme jedno slovíčko, áno. Jedno jediné slovíčko, možno kratšie, možno dlhšie, možno trojpísmenové, štvor, päť, ale pozor, pozor, môže to byť aj naozaj dlhé slovíčko, môže toto slovíčko obsahovať až 12 písmen. Jaj, zvieratko s 12 písmenami, no kto vie, kto vie? Vie niekto takéto dlhé zvieratko zostavené z týchto písmen? Lebo ak áno, tak je tam reálna šanca, že sa stávate majiteľmi 200 eur. Samozrejme iba v tom prípade, ak mi to sem teraz zatelefonujete. Správny čas, správne miesto, tu a teraz. Takže nevenujme sa ničomu inému. Konkurencia je obmedzená. Nehovorím, že ste sami, to by som vás klamala, ale myslím si, že určite sa dá. Ak má niekto záujem, určite sa mi sem dovoláte. Poviete mi to vaše slovíčko, no a ak to bude ono, to, čo očakávam, no tak ja vám milé rada tých 200 eur odovzdám. Skúsme sa zamyslieť nad tým, čo by sa dalo za 200 eur nakúpiť. No, ja sa nad tým zamýšľam a došla som na to, že za 200 eur by sa teraz v období povianočných výpredajov toho dalo nakúpiť naozaj toľko veľa. Povianočné výpredaje, zimné výpredaje, same zľavy, kde sa pozriete? A ja vám ponúkam 200 eur. No s 200 eurami vybrať sa do obchodu, tak tam normálne narobíte vietor. No ale treba si najprv tých 200 eur zarobiť. My tu darmo budeme špekulovať nad tým, ako minúť 200 eur, do ktorého obchodu, na aký výpredaj sa vybrať, keď sme si tých 200 eur ešte nezarobili. Hoci, ja verím tomu, že niekto si tých 200 eur zarobí, takže možno preto som taká odvážna v týchto svojich predstavách, že ja za vás špekulujem, ako utratíte týchto 200 eur. No ale priatelia, vráťme sa opäť k tomu zarábaniu tých peňazí. Hľadáme jedno slovo. 3 až 12 písmen. Slovenské, spisovné, gramaticky správne. A to by bolo odo mňa tak asi všetko, čo by som vám k tomu povedala. Ďalej vám radiť nebudem. Ani nemusím v podstate, pretože tieto typy, ktoré tu zatiaľ boli, boli veľmi fajn. Bola tu ryba, zebra, bík a koza. Týmto typom sa samozrejme skúsme vyhnúť. Čo tu už raz bolo, to už nebudeme opakovať. Ak to tu už raz bolo, ja som povedala nie. No, poviem vám to aj o 10 minút, aj o pol hodinu. Takže nie. Tieto slovíčka už majú odo mňa dnes večer jednoznačnú stopku. Čo tu ale ešte nebolo? A čo by tu malo byť, aby som mohla týchto 200 eur odovzdať? Zviera. No tak áno, zviera to určite musí byť, ale ktoré zvieratko to bude? Také zvieratko, ktoré pláve, lieta, skáče, lezie, alebo chodí tak bežne po pevnine? No čo by to mohlo byť? Nejaký operenec, nejaké šupinaté zvieratko, nejaké zvieratko s kožušinkou, alebo čo? No taká zebria kožušinka, to už určite nebude. Ryba, šupiny. Vyzerá to, že tiež asi nie. Koza nie, no a bík, tak tam bola jednoznačná chyba. Dlhé Y, bohužiaľ, medzi našimi písmenkami nemáme, takže to na 1000% nie. Čo nám ešte zostalo? Ktoré
Zvieratko. Zatiaľ nikto nevyslovil. Napadlo vás to? Ak vás niečo napadlo, určite si nehovorte, že nie, to nie je ono. A prečo by to nebolo ono? Prečo by ste vy nemohli byť akurát tým, kto si dnes večer zarobí 200 eur? Za to, že iných to nenapadlo? No, možno iní nad tým toľko nepremýšľali, ako vy, nevenovali dostatok pozornosti. Určite, choďte si za svojim cieľom, ak máte záujem o 200 eur a niečo vás napadlo, ja budem veľmi rada, ak mi to zatelefonujete. Názov toho jedného zvieratka. Haló, haló, dobrý večer, kto je na linke, koho vítam? Dobrý večer, Eva. Evička, čo by to mohlo byť? Kobra. Kobra, došlo aj na moju kobru, nie. Jaj. No tak toto už je tragická situácia, keď to nie je ryba, zebra, bík, koza ani kobra. Tak čo iné by to mohlo byť, ktoré jedno slovo tu ešte nebolo? Priatelia, niekto. A na celom Slovensku nenájde sa jedna jediná osoba, ktorá by mi dokázala pomenovať toto zvieratko. B-Y-R. V-A-S-E. Tak o baza. Čo to bude? Skúsme sa nad tým zamyslieť. Premýšľajte. Dajte si na to čas. Pár sekúnd, pár minút. No, za tých 200 eur to určite stojí. Čo by to mohlo byť? Ryba, zebra, bík, koza, kobra. Kto nevie čítať, nech si to dojde napísať. Ryba, zebra, bík, koza, kobra. Jaj, toľko je tam tých problémov. No, zapeklitá situácia, ale ja to ešte raz opakujem, ak to náhodou nevie niekto po mne prečítať, tak máme tu rybu, zebru, býka, kozu a kobru. A na druhej strane musím povedať, že áno, je dôležité, aby ste videli, čo je na tejto tabuli napísané, pretože to, čo je tu na tejto tabuli, to tu už bolo vyslovené a ja som povedala nie. Takže tieto slovíčka mi už prosím vás ani náhodou neopakujte. Nie kvôli mne, ale v prvom rade kvôli sebe. Pretože vďaka týmto zvieratkám sa dnes večer k 200 eurám určite isto nedopracujete. Napriek tomu, ešte sa z týchto písmen stále dá poskladať niečo, čo tu nebolo. Čo nikto nepovedal, nikoho nenapadlo. A možno sa len nikto neodhodlal zatelefonovať mi to. Možno ten dotyčný nenašiel dostatok odvahy. Pozrime sa na to. Minimálne 3 písmena.
Máte nejaké zvieratko na tri písmená? A áno, ja som vám už od začiatku hry naznačovala niečo také, že menej je niekedy viac. Neviem, či ma všetci moji hráči pochopili, takže teraz ešte raz hovorím, priatelia, v jednoduchosti je krása, menej je niekedy viac, takže možno tam zďaleka nebude využitých všetkých 12 písmen. Vyberte si tie správne písmená, dajte ich do správneho poradia a nadiktujte mi to. Áno, ten posledný krok nadiktovať mi to je veľmi dôležitý, pretože je možné, že vy tú správnu odpoveď máte. A dokonca vy ste ju už aj vyslovili. No ale čo z toho, pokiaľ ste ju nevyslovili tu u mňa v štúdiu? A v tom prípade vám nemôžem tých 200 eur odovzdať. Haló, haló, dobrý večer. Koho vítam, kto je na linke? Dobrý večer, Eva. Evička, skúsme sa opraviť. Je to pes. Pes. Veľmi dobrý tip. Evička, klobúk dole. Ešte to nie je ono, ale od Evičky tu máme už druhý tip, takže nech mi niekto nehovorí, že sa nedá. No, klobúk dole pred hráčkou, ktorá takto neskoro v noci dokáže takto premýšľať. No, ale keď to nie je pes, tak čo to je? Kto mi povie, ktoré je to jedno zvieratko? Áno, ja som sa na to pozerala a mňa ten pes takisto napadol. A ja som posledné minúty už sádzala na toho psa, že áno, bude to pes. No, ale teda, keď to nie je ani pes, tak čo to je? Čo by to mohlo byť? Nie je to ryba, zebra, bík, koza, kobra, pes. No tak ja už teraz začínam byť pomaly v koncoch. Čo to je? Kto mi povie názov toho jedného zvieratka? Napadlo vás niečo? Priatelia, ak vás niečo napadlo, no rýchlo, rýchlo, lebo táto hra nemá neobmedzené trvanie. Táto hra môže byť, nechcem nič hovoriť, ale kedykoľvek ukončená. Áno, hoci kedy sa môžeme zbaviť tejto hry, no bohužiaľ, v tom prípade už tých 200 eur neodovzdám. Samozrejme, bude tu nejaká iná hra, ale či budeme hrať opäť o takúto nádhernú sumičku, no tak to vám bohužiaľ v tejto chvíli zagarantovať neviem. Takže ja by som bola veľmi rada, ak by sa teraz ešte niekto odhodlal a pokúsil sa teraz zarobiť si týchto 200 eur. Písmenka sú jednoznačné, nachádzajú sa na obrazovke. Ja si myslím, že je tam taký celkom slušný mix samohlások, spoluhlások. Máme tam A, E, namiesto Ička tam máme Y, O. Dobre, tak to U nám chýba, ale čo? U. No tak my sa zaobídeme aj bez jedného Účka. No a čo sa týka tých spoluhlások, tak tiež veľmi pekné, často používané spoluhlásky. Br, vs, pk, b, z. Dobre, keby tam bolo nejaké X alebo dvojité Včko, no tak nepoviem, máte problém vytvoriť z toho názov nejakého zvieratka, ale toto, no krásne spoluhlásky, no nevytvor z toho názov jedného zvieratka. Dokonca, keď už vieme, že to nie je ryba, zebra, bík, koza, kobra, no a ani pes. Tak čo to je? Ktoré je to jedno zvieratko, ktoré zatiaľ, čuduj sa svete, nikto nevyslovil. A podľa mňa to nespočíva v tom, že nikto by to nevedel, ale podľa mňa je to v tom, že nikto sa len neodhodlal. Neprekonal svoju lenivosť, svoju zónu komfortu. Proste nezavolal mi. Ale ja by som bola naozaj rada, ak by sa to tu dnes poriešilo, utriaslo a mohla by som odovzdať 200 eur. Mám na to jeden dosť dobrý dôvod, ako na nový rok, tak po celý rok. Takže pokiaľ dnes neodovzdám týchto 200 eur, mám tomu rozumieť tak, že celý rok tu nebudem odovzdávať žiadne peniažky. To snáď nie. Priatelia, už aby to tu bolo. Táto jedna odpoveď. Toto jedno slovíčko, jedno zvieratko. Na začiatku som si povedala, že budem na tých mojich hráčov prísna. Povedala som vám čokoľvek, môže to byť meno, mesto, zviera, vec. No ale potom sa mi už uľútostilo tých mojich hráčov a povedala som, že hľadáme názov jedného zvieratka. Takže v tejto chvíli je to jasné, pôjde o zvieratko, no ale to nie je jediná vec, ktorú som vám poradila. Ja som sa z vlastnej iniciatívy rozhodla písať vám akýsi blacklist. No a na tomto blackliste už máme dosť veľa tých zvierat. Takže ryba, zebra, bík, koza, kobra a pes to nie sú. Čo to je? Čo by to mohlo byť? Ktoré je to jedno zvieratko, ktoré tu neodznelo? Malo by odznieť, lebo sa nachádza v tejto obálke a pokiaľ ho vyslovíte, tak 200 eur vás určite neminie. To vám garantujem.
toto nie. Ani jedno z týchto slov nie je správne. Ak vás napadne nejaké slovíčko, najprv by ste sa mali pozrieť na túto tabuľu. Nenachádza sa tu už náhodou názov toho zvieratka? Lebo ak áno, tak rovno sa radšej vráťte z kratšej cesty. No ale ak sa tu nenachádza, v tom prípade je to veľmi dobré znamenie. Znamená to, že zatiaľ sa s týmto slovom ešte nikto nepokúsil o výhru 200 eur. Vy budete ten prvý a ak to vyjde, tak tých 200 eur aj naozaj získavate. No a ja som vám opäť niečo naznačovala. Táto hra môže byť kedykoľvek ukončená a vy ste ma opäť asi nepochopili, takže teraz vám to hovorím veľmi jednoznačne po lopate. Posledná šanca. Priatelia, toto je posledná šanca, kedy sa môžete zapojiť do tejto hry a zarobiť si 200 eur. Ak tu nebude výherca, tak týchto 200 eur presúvam na ďalšiu hru. Takže áno, dobrá správa, peniažky budú presunuté. Haló, haló, dobrý večer, kto je na linke? Dobrý večer, zase Eva. Evička, čo to bude? Rys. Á, toto bol veľmi dobrý tip. Bohužiaľ, nebolo to ešte stále ono. Takže ukážeme, čo to bolo. A víza. Áno, bola to víza, ale tieto peniažky sa budú posúvať do ďalšej hry, takže nič to za to. Určite sa... Akčná výhra nekončí, práve že my sa rozbiehame. A prvý pokus nebol úspešný, takže v druhom pokuse si to musíme vynahradiť. A dobre, nedáme si niečo jednoduchšie? Podľa mňa by sme mohli. A uvidíme, možno pre niekoho jednoduchšie, pre niekoho komplikovanejšie, neviem. A ja osobne viem už, čo bude nasledovať. Ja mám túto hru veľmi rada. A myslím, že aj vy ju máte radi. Budeme hrať o 200 eur. Ako som povedala, peniažky sa posúvajú. A pozerám sa na to. Fúha. On sa ten obrázok hýbe. Teda. A za 200 eur chceme dva rozdielne obrázky. No, je to logické. 202. A áno, by sa to možno aj dalo, hoci teda je ich veľmi veľa, a keby sa ale nepohybovali. Keby sa nepohybovali, lebo to je veľmi zlé. Ako mám porovnávať jeden obrázok s druhým, keď zatiaľ ten druhý sa mi už pohol? Takže skúsme to. Napriek tomu teda, že je to dosť ťažké, skúsme to. No. Zadarmo 200 eur určite dať nemôžem. Potrebujem, aby ste mi poskytli určitý výkon. A v tom prípade ja vám poskytnem určité finančné prostriedky. Na tom obrázku je nejaký cvičiaci chlap? Yoga. Jogu robí. Mne to pripadá ako nejaké posilovacie cvičenie. No ale toto je zaujímavá úloha na takúto neskorú noc, lebo neskoro v noci, kto sa dokáže tak sústrediť, že tu nájde dva rozdielne obrázky, tak to už áno. Ja si myslím, že to nebudú zadarmo odovzdané peniaze, ale v tom prípade, ak tu nájdete tie dva rozdielne obrázky, tak vy si tie eurá naozaj zaslúžite. Koľko tam máme tých obrázkov? 6x12, 72 obrázkov. Wow! Dva rozdielne. Celkom by pomohlo, keby tam bol jeden rozdielny, lebo dva. Pozerám sa na to, dopracujem sa k jednému, teším sa juchuchu a potom zrazu zistím, že nemám dôvod sa tešiť, lebo ešte stále mi jeden chýba. Takto, aby sme sa pochopili správne,
Ak nájdete jeden rozdielný obrázok, tak nezískavate 100 eur. Tieto peňažky sa nedelia. Buď tu odznejú dva rozdielne obrázky za 200 eur, alebo ak máte jeden rozdielný obrázok, v tom prípade ani nevolajte, pretože to je za 0 eur. Buď zoberiete všetko, alebo nič. Tieto peňažky sa proste nebudú deliť. 0900 712 700. Ono to znie, ako keby som vás odrádzala od toho telefonovania, a to samozrejme nechcem. Ak ste našli naozaj dva rozdielne obrázky a ste si nimi istí, tak v tom prípade určite telefonujte. Ak ste už mali 18 rokov, máte dva rozdielne obrázky, nie je dôvod netelefonovať. No ale upozorňujem hráčov, ktorí nemajú tie dva rozdielne, majú jeden, aby potom neboli zbytočne sklamaní. S jedným rozdielnym obrázkom to ani nevolajte. Ešte si nechajte chvíľku času. No, ak ste našli jeden, v tom prípade môžete nájsť podľa mňa aj ten druhý. No, ja som vám tu teraz dala takú pomôcku. 4 políčka som vám odstránila, no nádhera. To znamená, že už iba 68 obrázkov, juchuchu, no 68 obrázkov. Nenájdite tam dva rozdielne, ešte navyše, keď sa hýbu. No neviem si predstaviť jednoduchšiu úlohu. Ale zás je to za 200 eur a 200 eur je pekný peniaz. Ak sa vám nezdá byť 200 eur pekný peniaz, no tak v tom prípade sa zamyslite nad tým, ako dlho musíte vo svojom zamestnaní pracovať na 200 eur. No, rozmýšľate. A už je to tu. Ja som vám hovorila, že je to pekný peniaz. 68 obrázkov. Neviem, ako máte stratégiu, môžete ísť zhora. Dole, z dola, hore, sprava, zľava. Môžete to skúsiť tak, že sa na to pozriete a možno vám na prvý pohľad niečo do oka padne. Asi skôr nie, asi to týmto štýlom fungovať nebude, ale kto vie, možno motika vystrelí a možno aj hej. €200. 0900 712 700. Ak máte pri sebe nejakých pomocníkov, môžete si to rozdeliť. Každý si dajte jeden riadok. Alebo jeden stĺpec. No, to by vás muselo byť asi dosť veľa. Nechcem povedať, že sa to nedá, a tak poviem, že je to náročné. Priatelia, na túto hru sa treba sústrediť. Toto určite nefunguje tým štýlom, že sa prejdete okolo televíznej obrazovky a uvidíte to len tak tam. €200. Viete si predstaviť, že teraz vyhráte 200 eur? Že vám oznámim, gratulujem, 200 eur je vašich. Príjemné prilepšenie k výplate. Príjemné prilepšenie. Takto po Vianociach.
Tu je to rozmazané. Áno. Takže nemôžem. No. Ale trošku. No ja tu mám taký monitor, mám to tu také rozmazané, takže mne sa to naozaj ťažko hľadá. Aha. Chcela by som vám aj niečo poradiť, no ale keď to mám rozmazané, čo vám poradím? Iba vás akurát tak zvediem na nejakú zlú cestu. A, takže radšej budem tíško, radšej si to nechám pre seba. Tú moju, možno dobrú, ale čo ak zlú radu. Dva. Tak tie dva rozdielne obrázky, to ma na tom tiež celkom trápi, pretože jeden je náročné nájsť. A mne, keď sa podarí nájsť ten jeden, budem sa tešiť. No a v zápätí moju radosť prekazí uvedomenie si toho, že ja potrebujem tie rozdielne obrázky, ale dva. A dokonca, aj keby ste si povedali, že však čo, ja sa uspokojím aj so 100 eurami, no tak to je pekné, že by ste sa uspokojili so 100 eurami, to ste naozaj, áno, milý, skromný človek, ale nie. Ja môžem odovzdať buď 200 eur, alebo nič. Proste nemôžem odovzdať 100 eur za jeden rozdiel. Takže ak máte jeden rozdiel, vy nad tým musíte ďalej špekulovať, rozmýšľať až dovtedy, kým sa nedopracujete k tým dvom rozdielom. Alebo sa na to nevykašlete. No ale to by bola škoda, ak už máte jeden rozdielný obrázok, ukončiť to. Ak nemáte zatiaľ ani jeden obrázok, no tak v tom prípade by som vám odporúčala nejakého dobrého pomocníka. Alebo choďte bližšie k tomu monitoru, choďte k tej televíznej obrazovke, dajte si stoličku pre televíznu obrazovku. Priatelia, 200 eur. Ja si myslím, že to je dosť dostatočný dôvod na to, aby ste sa premiestnili pred obrazovku a tam to študovali. Je naozaj neskoro v noci. Konkurencia je veľmi malá. A ak nie nulová, tak takmer nulová. Čo je pre mňa zlé, pretože pravdu povediac, ja mám rada, keď tu mám veľa hráčov, keď tu počujem jedného hráča za druhým. A na druhej strane, pre vás je to veľmi dobrá správa, pretože kde nie je konkurencia, no tak tam je vydláždená cesta k 200 eurám. Voda na mlyn pre vás. Nie je to jednoduchá hra, ale pokiaľ tú odpoveď máte, ste jeden z mála. Je možné, že ste jediný, kto tú správnu odpoveď má. Jedna skupina hráčov sa už dávno pobrala spať, pretože je okolo 2:30 ráno a musíte uznať, že to je už dosť neskoro. Takže väčšina divákov už dávno spí, tí, čo nespia. Venujú sa sledovaniu televízie? Neviem. Povedzme, že sa aj venujú televízii, ale naozaj hrajú tento kvíz, hrajú ho aktívne? Nemajú zapnutý televízor len ako zvukovú kulisu alebo taký zdroj svetla namiesto nočnej lampy? No, vidíte, takže ako hovorím, dospeli sme k tomu, že naozaj pravdepodobne ste jeden z mála, kto sa pozor aktívne venuje kvízovaniu. Nielen sledujete, nielen počúvate, ale naozaj ste tam našli dokonca dva rozdielne obrázky. A dokonca ste sa neuspokojili ani s tým, že ste si ich nahlas vyslovili v obývačke, ale rozhodli ste sa, že ich nahlas vyslovíte tu v štúdiu a že tak to určite nie. Ja na tom rozmazanom monitore. Jaj. Ježišmaria.
Tam nie je tu dobré, len to tam nevidím. No. Ja tu nemusím nič hrať, pretože ja to tam naozaj nevidím. Takže asi tak. Priatelia, takisto ma trošku znervozňuje tá posledná šanca. Poslednú šancu tu by som určite neignorovala, pretože ja neviem, či bude tá posledná šanca trvať minútu, dve alebo 5 minút. Ale každopádne toho času už nebude veľa. A 200 eur je 200 eur. 0900 712 700, hľadáme dva rozdielne obrázky. Naozaj nikto, kto by tam videl tie dva rozdielne obrázky. Ja viem, je to ťažké, ale sústreďte sa, chvíľka sústredenia. A naozaj, vyhráte si pár minút. Ak očakávate, že vám to padne do oka, a tak bohužiaľ, to sa asi nestane. Naozaj, asi nad tým budete musieť stráviť chvíľku času. Ale nestojí to za 200 eur? Neobetujete 5 minút, 10 minút, 20 minút kvôli 200 eurám? Bohužiaľ, toho času sa začínam trošku obávať, pretože na obrazovke je jednoznačný oznam posledná šanca. Ja som tu povedala 5 minút, 10 minút, 20 minút. Bohužiaľ, ja pochybujem o tom, že nám toľko času ešte zostáva. Posledná šanca znamená málo času. Rýchlo, rýchlo, tu musí byť nejaký hráč. 0900 712 700. Hľadáme dva rozdielne obrázky. B, C, D, E, F, písmenka a čísielka od jednotky po dvanástku. Chcem od vás počuť presné súradnice tých dvoch rozdielnych obrázkov. Jedno čísielko a jedno písmenko. Ak máte niečo, nejakú odpoveď, dvakrát, trikrát si overte, či je naozaj správna. Pozrite sa na to. Naozaj sú tie dva obrázky rozdielne? Dobre, ak si za tým stojíte, tak mi to zavolajte. Alebo môžem robiť ešte jednu vec.
Špeciálna ponuka od tejto chvíle. Očakávam od vás už iba jeden rozdielny obrázok. Bohužiaľ, milí moji, je vám jasné, že pokiaľ som vyhlásila túto ponuku, jeden rozdielny obrázok za 200 eur, tak znamená to, že mi veľmi záleží na tom, aby to tu už odznelo. Toho času je naozaj málo. Kvôli tomu som urobila aj takýto obrovský ústupok a uspokojím sa s jedným rozdielnym obrázkom. Ale tento jeden rozdielny obrázok tu musí odznieť už naozaj rýchlo. Veľmi rýchlo musím odovzdať 200 eur. Takže ak sa tu nájde ešte niekto, kto našiel jeden rozdielny obrázok a zatiaľ bol mimo hry, teraz ste aj vy v hre, rýchlo mi to zavolajte, pretože ja túto hru potrebujem ukončiť. Či už s výhercom, alebo bez výhercu. 0900 712 700. Moja posledná výzva, vaša posledná šanca na zarobenie si 200 eur. Ak ste si doteraz hovorili, keby to bol jeden rozdiel, tak ja by som to vedel. No nech sa páči, máte tu ponuku jeden rozdielny obrázok za 200 eur. A ako si môžete všimnúť, no tak ja som tieto peniažky neznížila. Znížila som iba svoje nároky, ale tých 200 eur som tam stále ponechala. Takže kto tu bude? Priatelia, ale teraz, ak tu nebudem počuť ten jeden rozdielny obrázok, tak budem už naozaj veľmi nahnevaná, pretože toto je ústupok, ktorý bežne nerobievam. A, B, C, D, E, F. Čísielka 1 až 12. Ktorá je čierna ovca medzi týmito obrázkami? Ktorý obrázok tam nejak nezapadá? Niečím sa líši. A pozor, môže to byť čokoľvek. Môže to byť nejaká bodka. Nejaká čiarka. Naozaj akákoľvek drobnosť. Dokonca môže sa obrázok odlišovať od ostatných obrázkov pohybom. A možno na niektorom obrázku tá naša postavička cvičí jogu trošku ináč ako ostatné postavičky. Tak to by mohlo byť takisto rozdielom. Milí moji, ja začínam mať pocit, že vy tú poslednú šancu vytrvalo ignorujete. Ja neviem, čo mám urobiť, ale najbližšia zastávka je už iba to, že poviem koniec hry. Takže buď teraz, alebo môžete zabudnúť na 200 eur. Môžete zabudnúť, že tu nejakých 200 eur bolo ponúkaných. Dobre, opýtam sa takto. Nájde sa tu osoba, ktorá tam našla aspoň ten jeden rozdielny obrázok? Áno, nie. Áno. Dobre, tak táto osoba teraz berie do ruky telefón a spolu so mnou vyťukáva telefónne čísielko. 09 00 712 700. Volať.
Ja čakám. €200 je stále moja aktuálna ponuka, hoci tá situácia nabrala celkom spád, dokonca by som povedala pozitívny spád a momentálne už od vás nežiadam dva rozdielne obrázky, ale stačí mi, ak tu odznie jeden rozdielny obrázok. Jeden rozdielny obrázok má hodnotu €200. Bohužiaľ, neviem, ako to už ináč povedať, ale toto tu teraz je naozaj posledná šanca. Ak ste samozrejme nenašli ani ten jeden rozdielny obrázok, tak ja som prvá osoba, ktorá vám povie, ani nevolajte, zložte ten telefón. Nie je dôvod telefonovať, strácať čas. Nechajte radšej voľnú linku pre hráčov, ktorí ten jeden rozdielny obrázok naozaj našli, pre hráčov, ktorí sú si istí, absolútne sú si istí správnosťou svojej odpovede. Takého hráča by som tu chcela mať. A viete prečo? Pretože máme málo času. To znamená, že odznie tu jedna odpoveď. Ak táto odpoveď nebude správna, bohužiaľ, ďalší pokus nebudeme mať. No a áno, blížime sa k posledným minútkám. Práve teraz to už máme aj na obrazovke. Je to oficiálne. Posledné minúty a ja som stále neodovzdala €200. Priatelia, naozaj vám mám hovoriť, že ako na nový rok, tak po celý rok. Ono tematicky to je celkom fajn, pretože táto postavička nám tu cvičí jogu. Takže keby sa nám darilo celý rok takýto zdravý životný štýl zaviesť, to by bolo celkom fajn. No ale čo sa týka tých finančných prostriedkov, tam to trošku pokrivkáva, pretože tých €200 je ešte stále zatiaľ tu u mňa v štúdiu. Zatiaľ tu ešte neodznel jeden rozdielny obrázok. Presné súradnice, nie len tam, vpravo, vľavo, hore, dole, ale ja potrebujem počuť absolútne úplne presne, ktorý ten obrázok je rozdielný. Dokonca, ak ste si sadli práve teraz k televíznej obrazovke, tak vás upozorním na to, že tie rozdielne obrázky sú tam dokonca dva. Mne stačí, aby ste vybrali jeden z nich. Nehovorím, ktorý.
ktorýkoľvek z tých dvoch rozdielnych obrázkov. Dobre, ja som vám doteraz hovorila, že pokiaľ si nie ste úplne istí správnosťou svojej odpovede, ani nevolajte. V tejto chvíli bude už moja retorika trošku iná. Máme málo času. Ja tu potrebujem mať výhercu, takže aj keď si nie ste úplne istí, dobre, risknite to a snáď to bude ono. Nadiktujte mi to. 0900 712 700. Ja si nezoberiem na triko to, že ako na Nový rok, tak po celý rok a že by som tu ja dnes na Nový rok neodovzdala žiadne peniaze. Tak to naozaj nie. Jeden hráč. Ja viem, v tejto chvíli nás už pravdepodobne nesleduje veľa divákov. Je neskoro v noci, je už veľmi neskoro v noci. 3 hodiny, všetci spia. Kto je hore? No nikto nie je hore. Ale predsa niekto možno je hore, možno vy ste hore. Pravdepodobne, ak ma teraz počúvate, tak asi ste hore. Alebo som vás možno teraz tak trošku prebudila. Dobre. Milí moji, vy mi ešte poďakujete, že som vás zobudila, pretože hrozí vám 200 eur. Ak sa teraz naozaj prebudíte a nadiktujete mi na tomto telefónnom čísielku jeden rozdielný obrázok, odovzdávam vám 200 eur. Áno, je možné, že ak by sme túto hru hrali v nejakom inom čase, možno ráno, na obed, po obede, tak týchto 200 eur by tu už dávno nebolo. Veľká konkurencia medzi mnohými hráčmi, by sa určite našiel niekto, kto by mi správnu odpoveď už nadiktoval. Áno, to, že je tu takmer nulová konkurencia, ak nerovno nulová, je voda na mlyn pre vás. Máte obrovskú šancu zarobiť si týchto 200 eur práve vy. Áno, vy, ktorí ste ešte takto neskoro v noci hore. Neviem prečo, či nespavosť, alebo je tam nejaký iný dôvod. Možno ste na nočnej. A obávam sa, že za celú túto nočnú službu 200 eur nezarobíte. A možno aj, hej, ak teraz vyťukáte telefónne čísielko 0900 712 700. Ja vám držím palce, telefónne čísielko funguje, 200 eur je na obrazovke, hra takisto. Jediné, čo je proti nám, je ten čas. Čas nezastavím, s tým časom nič nespravím. Mne bolo umožnené, aby som začala tento náš kvíz na čas. No a teraz je už na mojej zodpovednosti, aby som tento kvíz aj ukončila na čas. A ja ho naozaj ukončím na čas. Ako hovorím, či už s výhercom, alebo bez výhercu. Ak by to ale malo byť bez výhercu, tak bol by to dosť smutný začiatok nového roka. Priatelia, haló, haló, kto je ešte pri televíznej obrazovke? Kto sa ešte preberie a pokúsi sa nadiktovať mi ten jeden rozdielný obrázok? Kde to môže byť? Vpravo, vľavo, hore, dole? No naozaj, pozrite si to z každej strany a možno ste na to natrafili práve teraz. Sú tam dva rozdielne obrázky, ale mne úplne stačí, ak mi nadiktujete jeden z nich. Vyberte si ktorýkoľvek. Jaj. Hmm.
málo času. Málo času a 200 eur neodovzdaných. Ale bude. A dnes to nemôže dopadnúť tým štýlom, že by tu nebol výherca. Ja vám garantujem, že ten výherca tu dnes bude. Ja sa k nemu dopracujem, aj keby som ho sa mala dotiahnuť. Proste on tu bude. Áno, môže to byť aj ona. Kto vie, uvidíme. Možno taká Evička alebo Majka. Čo, však ja proti ním nič nemám. Ja ich mám rada. No. Jaj. Ja sa bojím, ako to tu dnes skončí. Či odovzdám tie eurá. Musím. Jeden rozdielny obrázok, 200 eur. To by bolo zatiaľ v poriadku. Čo ale v poriadku nie je, že máme posledné minuty. Priatelia, bohužiaľ, oznamujem vám, že toto je posledná šanca, posledná chvíľa, kedy môžete vyťukávať toto telefónne čísielko. A v tejto chvíli sa definitívne rozhodnite, či máte naozaj záujem o 200 eur, ste ochotní preto aj niečo urobiť, alebo nie. Dobre, oznámim to. Koniec hry. Toto je koniec hry. A pomaličky, alebo viete čo, veľmi rýchlo, je tu koniec vysielania.
Nájde sa na celom Slovensku niekto, kto je schopný nadiktovať mi ten jeden rozdielny obrázok, jeden jediný obrázok. Priatelia, ja som najprv od vás vyžadovala dva rozdielne obrázky. V tejto chvíli mi už stačí jeden jediný obrázok a odovzdám vám 200 eur. Naozaj som ochotná urobiť všetko, čo je v mojich silách, preto, aby som sa dopracovala k výhercovi. Samozrejme, myslím si, že je vám jasné, že z tohto už neupustím. Naozaj, ak čakáte, že vám poviem, zavolajte mi, nemusíte mi povedať nič a dám vám 200 eur, tak ak na toto čakáte, tak presne toto sa určite nestane. Ten jeden rozdielny obrázok to musí odznieť a v tom prípade, iba v tom prípade odovzdávam 200 eur. Ktorá je čierna ovca medzi týmito obrázkami? A máme na obrazovke 72 obrázkov, 4 z nich som zakryla, takže momentálne je to 68 obrázkov. Samozrejme, je to stále komplikovaná, náročná úloha. Ja som nepovedala, že táto úloha je jednoduchá, že bude jednoduchá, takže žiadne sťažnosti na mňa. Milí moji, ak na to nemáte, bohužiaľ, ja tu očakávam hráčov, ktorí na to majú. A hráčov, ktorých by som možno označila za profesionálov, poloprofesionálov, prípadne pokročilých hráčov. Áno, toto už nie je žiadna detská hra. Na túto hru sa treba sústrediť. Ak čakáte, že vám ten obrázok padne do oka, bohužiaľ, nedočkáte sa. Čas. Na toto treba čas a dokonalý zmysel pre detail. Ono sú to detaily, ktoré rozhodujú o tom, kto sa stane výhercom. Možno je to bodka, možno nejaká čiarka. Naozaj malý, malilinký detail. Možno je to odchýlka v pohybe. Niektorá postavička cvičí jogu trošku ináč ako ostatné. Zoberte do úvahy všetky tieto varianty, porovnajte obrázky každý s každým, jeden s druhým a ten, ktorý sa vám nepozdáva, tak ten mi nadiktujte. 0900 712 700. Poprosila by som trošku aj o tú lojalitu, pokiaľ nemáte správnu odpoveď, nie ste si istí svojou odpoveďou, netelefonujte, naozaj nechajte tú voľnú linku pre hráčov, ktorí tú odpoveď majú, ktorí sú si istí, ktorí sú spokojní so svojou odpoveďou a vedia, že naozaj ich odpoveď má hodnotu 200 eur. Takéhoto hráča tu chcem počuť. Dôrazne na vás apelujem preto, lebo je tu koniec hry a my budeme mať iba jeden pokus. Ak to na prvý pokus neodznie správna odpoveď, bohužiaľ rozlúčime sa bez odovzdania peňazí. Bolo by mi to o to viac ľúto, že tu máme nový rok a hovorí sa ako na nový rok, tak po celý rok. Takže ja dnes nepripúšťam možnosť, že by tu nemalo byť odovzdaných 200 eur. 0900 712 700. Je to ťažké, je to komplikované. Ale napriek tomu dúfam, že sa tu nájde tá osoba, ktorá to zvládne. Jedna osoba. Mne v podstate úplne stačí jedna osoba. Ja tieto peňažky aj tak odovzdám iba jednému hráčovi. Ja nepotrebujem 100 hráčov, ktorí poznajú správnu odpoveď. Mne stačí jeden. Alebo jedna. Koniec hry. Dvesto eur neodovzdaných.
jeden rozdielny obrázok tu zatiaľ neodznel. A na konci hry chcem ešte stále odovzdať 200 eur jednému hráčovi alebo hráčke. Dobre, priatelia, takže koniec. Prichystajte telefóny do ruky. Toto je posledná šanca zapojiť sa do tejto hry. Dvojminútová časomiera, dvojminútovú časomieru spúšťam práve teraz. Takže dvojminútová časomiera bola spustená. Toto je posledných 120 sekúnd, kedy sa môžete zapojiť do tejto hry. Teraz alebo nikdy, buď teraz. Tu bude odovzdaných 200 eur, alebo môžete definitívne na 200 eur zabudnúť. Respektíve áno, môžete si 200 eur zarobiť, no ale v tom prípade počítajte s chodením do práce pár dní, pár týždňov, nejaké tie nadčasy, víkendy, sviatky. No ale ak sa vám toto všetko nepozdáva ešte teraz, posledný krát môžete vyťukávať telefónne čísielko 0900 712 700. Posledný krát. Zazvoní tu telefón. Hra bude ukončená, či už tu odznie správna odpoveď, alebo tu tá správna odpoveď neodznie. No a milí moji, na miesto dvoch minút už máme iba jednu minútu. Samozrejme, môžete ju kedykoľvek prerušiť. Určite nečakajte do nuly, priatelia, prerušte ju rýchlo, keď tu bude nula, to už bude neskoro. Teraz, teraz tu potrebujem mať toho môjho hráča. 50 sekúnd, už je to menej ako 50 sekúnd, ale stále je to reálne. Stále tu ešte môžete byť, len sa odhodlajte. Jeden rozdielný obrázok. A ak ho neviete, no tak toto nebolo smerované na vás, tento apel, ale ak to viete, ak ste ten jeden rozdielný obrázok naozaj našli, toto je vaša šanca, toto je vaša posledná šanca. Je už 5 minút po 12, ale napriek tomu stále očakávam, že to tu odznie. Kde sa nachádza ten jeden rozdielný obrázok? 0900 712 700, toto sú posledné sekundy, posledných 15 sekúnd a táto hra je ukončená. Priatelia, takže môžeme si dať posledný countdown, posledných 10 čísel. 10, 9, priatelia, toto nie je ten countdown, ktorý stojí. Toto je ten countdown, ktorý sa hýbe. Sme na devine, na osmičke. 8 čísel a bude to ukončené kedykoľvek. Tu môže odznieť správna odpoveď. Aj na sedmičke, alebo aj na šestke. Ešte stále to tu môže byť. Haló, je tu ešte niekto? 5 sekúnd, 5 okamihov. Priatelia, 5 okamihov. Bude tu niekto? Ešte stále čakám na toho môjho viercu. 4. Dobre, takže 4 okamihy a ja končím. Štvorka. A nehovorím už nič. Už budete hovoriť vy. Zazvoní na štvorke telefón? Alebo mám ísť naozaj? Ja som zaspala na štvorke a už je len jednotka. Priatelia, jednotka! Ja som zaspala, dúfam, že vy ste nezaspali, pretože sme na jednotke a ja som tu stále nepočula tú správnu odpoveď. Teraz to tu musí byť. 0900 712 700. Haló, zobuďte sa, mne sa nejedná o 200 eur. Nula. Priatelia, ja vám garantujem, že teraz, ak zavoláte, ešte tu môžete byť. Ešte to môže odznieť aj na nule. Ale viac vám už naozaj, viac už pre vás naozaj nemôžem urobiť. Nula.
Dávam vám niekoľko sekúnd a potom táto hra zmizne z obrazovky. Ďalej už ísť nemôžeme, nula je koniec. Túto nulu nechám na obrazovke pár sekúnd. Keď zmizne nula, zmizne aj hra z obrazovky. Zmizne vaša šanca zarobiť si 200 eur. Ešte stále je nula na obrazovke. Ak teraz hľadáte rozdielny obrázok, to už nestíhate. Ale ak ho máte nájdený a ťukáte do telefónu, ešte tu môžete byť. Dobre, takže... haló, haló! Dobrý večer, kto je na linke? Dobrý večer, Luboš. Zdravím. Luboš, a aká je správna odpoveď? No, rozdielna je C5 a aj F7. Takže Luboš má dva typy. Dobre, Luboš, gratulujem, 200 eur. Výborne, tak Luboš ma príjemne prekvapil, nielen, že mal pre mňa jeden rozdielny obrázok, ale dokonca dva rozdielne obrázky, takže Luboš, gratulujem. A wow, oni tam boli až 4. Dobre, takže dopracovali sme sa k tým dvom, to nám úplne stačilo. Výborne. Dúfam, že týmto štýlom budeme pokračovať celý rok. Dnes sme to nakoniec úspešne dokopali do toho konca, ako na nový rok, tak po celý rok. Zajtra samozrejme pokračujeme o tom istom čase ako dnes. Ja vám zatiaľ dobrú noc prajem. Pa, pa.